V nasledovnej ukážke vám predvedieme nastavenia kovania okna a údržbu našich okien. V prípade upadnutia krídla je nutné krídlo dostať do správnej polohy. Nastavovať okno jednoznačne doporučujeme v otvorenej polohe. Pomocou imbusového kľúča nastavujeme spodné ložisko v horizontálnom a vertikálnom smere. V prípade potreby robíme korektúru horného ložiska v horizontálnom smere a tým je okno nastavené. V prípade nutnosti zvesenia krídla odistíme zaisťovací kolík, naklopíme krídlo k sebe a vyťahneme ho zo spodného ložiska. Pri opätovnom nasadení krídla nastavíme spodné ložisko do správnej polohy, zasunieme krídlo a zaistíme zaisťovacím kolíkom.